Tak sa poďme pozrieť na jednu tému, ktorá zaujíma asi každého, kto rozmýšľa nad karavanom. Oplatí sa vlastne kupovať ho v zahraničí. Našli sme k tomu úryvok na webe Berty Guru, kde sa tomu venujú. Taká základná otázka teda je, či je to reálne a či sa to fakt oplatí. Jasné, pozrime sa na to. Hneď v tom úryvku spomínajú celkom lákavé veci. Napríklad, že vonku sa dá zohňať dodávka alebo karavan aj od výrobca, ktorý tu u nás ani nemá oficiálne zastúpenie. Áno, to je zaujímavý bod. A počúvaj toto. Hovoria, že ponuka či už nových, ale aj tých jazdených je tam fakt niekoľkonásobne väčšia. To už je celkom rozdiel, nemyslíš? Určite. Ten väčší výber, to nie je len nejaké číslo. Vieš, ono to môže znamenať, že nájdeš presne ten špecifický typ, vieš, usporiadanie vnútri, ktoré ti sedí, alebo proste model s nejakou výbavou, ktorú u nás štandardne ani neponúkajú. Presne. No a samozrejme pri väčšej konkurencii tam môže byť aj lepšia cena pri niektorých modeloch. Je to proste širšie ihrisko na hľadanie. Áno, to znie logicky. No a teraz asi tá najviac prekvapavá informácia z toho článku. Píšu tam doslova, že samotná kúpa nie je vôbec problematická. To znie až príliš dobre, nie? Keď si človek predstaví všetky tie papiere, úrady a tak. Vieš čo, áno, tá formulácia je taká dosť optimistická. Treba ale povedať, že oni tam v tom článku odkazujú na nejaký iný, podrobnejší text o tom samotnom postupe kúpy. Ten my teraz nemáme, ale dá sa asi čakať, že to bezproblémová neznamená úplne bez akejkoľvek administratívy. Jasné. Skôr tým asi mysleli, že v rámci Európskej únie sú tie procesy už relatívne zjednodušené. Že sú zvládnutelné. Aha, čiže skôr tak, že nie sú tam nejaké neprekonateľné prekážky. Ja neviem, vybavenie prevozných značiek, potom otázka DPH, samozrejme následná registrácia, homologizácia toho vozidla už u nás doma. Čiže klasika pri dovoze? Presne tak. To sú proste veci, ktoré k tomu patria. Dobre, takže žiadna prechádzka ružovou záhradou, ale ani nič, čo by sa nedalo zvládnuť. To dáva zmysel. Zaujímavé ale je, že ten Berty Guru nezostáva len pri článkoch. Spomínajú tam aj niečo navyše však? Áno, spomínajú. Ponúkajú aj takú praktickú vec, vlastné PDF e-knihy. Sú zamerané na karavaning. Aha. A tie si ľudia môžu stiahnuť a mať ich potom k dispozícii aj offline. Čo je fajn napríklad počas ciest. Môže to byť celkom užitočný sprievodca, hlavne pre ľudí, čo s tým karavaningom ešte len začínajú. Majú po ruke nejaké tipy a rady. Dobre, fajn. Takže, ak si to zhrnieme čisto z tohto úryvku, hlavné lákadlá kúpy karavanu v zahraničí sú podľa Berty Guru najmä ten obrovský výber, áno, možnosť nájsť značky a modely, ktoré tu proste nie sú. Presne. A potom, teda s tou drobnou poznámkou o tej administratíve, zrejme zvládnutelný proces tej samotnej kúpy. Súhlasím, asi takto to z toho textu vyplýva. Ale vieš, aj keby tá samotná kúpa a dovoz prebehli relatívne hladko, ako ten zdroj naznačuje, tak sa vynárajú ďalšie otázky, ktoré tam nespomínajú. Napríklad, čo taká záruka a servis? Presne. Bude ľahké si potom uplatniť záručnú opravu tu, u lokálneho predajca tej značky, ak si to auto kúpil v inej krajine? To je otázka. To je výborný postreh, alebo aj taká jazyková bariéra, keď budeš riešiť nejaké problémy priamo s tým predajcom v zahraničí. Aj to. Či dokonca nejaké špecifické technické veci alebo predpisy, ktoré sa môžu líšiť a treba na ne myslieť pri prihlasovaní tu u nás. Áno. A možno aj otázka budúceho predaja. Ako sa bude trh pozerať na auto, ktoré bolo dovezené? Vieš, vyzerá to, že tá prvotná kúpa, aj keď je možno zvládnutelná, je len začiatok. Presne tak, je len začiatkom celého príbehu. Čiže je nad čím rozmýšľať aj mimo toho, čo bolo v tom úryvku.